Takže nazdar, MRC iba teraz pripojiť v podstate. A ja si nechcem robiť Čauky ľudia, natáčam Explorer part 3. Mne nejde akurát na server. A keď dám meno koňovi bielemu, tomu hnedému dám Zidaň. Dám, hej, dám Bože, nejdeme na Explorer. Vidíme sa. To nejde. Prečo? Takže ten koň sa bude volať Zidaň. Bože, je to druhé. No už má. Aha, Zidaň. Zidaň a druhý bude motorka. Hej. Cufurský. Nie, tak druhý bude... Alebo David. Nie, druhý mu dám normálne meno, to bude bielý. To bude Kubo. Ako ja. Alebo Jan. Janu určite dám. Janu, presne, Janu dám. Neviem, idem si najskôr mobil reštartovať. Tak ľudia, a som späť. Už Explorer nemám. Emir sa teraz synku k babre, mu to nechce ísť. Zase mi to ide. Ako môžete aj v tom hlase počuť, ako je nervózne, asi privolá Anila. Dobre, tak to bude asi môj